Dobrý deň, vážení diváci. Aj v túto nedeľu sledujete reláciu S vami a pre vás. A na dnes sme pripravili niekoľko tém. Uvidíte, ako Čmelíková škola oslávila svoj deň a kto sa pripravuje osláviť pol storočia ukončenia gymnázia. Tiež, čo ponúka a aký je záujem o strednú zdravotníckú školu v Novom Sade. V Starej Pazove nedávno pobudla Jarmila Gerbocová, kurátorka krajanských zbierok Historického múzea v Bratislave. Tak si vypočujete, čo tu robila. A kým na Slovensku v tento víkend prebiehajú dni Starej Pazovy, v Srbsku pobudol guvernér Slovenskej banky. To však nie je všetko, ale veríme, že dosť dôvodov, aby ste zostali s nami v nasledovnú hodinku. V priebehu tohto víkendu v Bratislave prebiehajú dni Starej Pazovy a koncom tohto týždňa na návšteve v Srbsku pobudol guvernér Národnej banky Slovenska. Cieľom pracovnej cesty guvernéra Národnej banky Slovenska Jozefa Makúcha do Srbska je pokračovať vo veľmi dobrých vzťahoch a tradíciách, ktoré dve krajiny pestujú. Delegáciu zo Slovenska privítali v priestoroch galérie Babka zástupca predsedu obce Kovačica Jaroslav Hrubík, predseda obecného zhromaždenia Zlatko Šimák, majiteľ galérie Pavel Babka, zakladateľ memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka Pavel Baláš a inzitné maliarky z Kovačice. Sme veľmi radi a sme hrdí na to, že Slováci tu nás zostali Slovákmi, že ďalej rozvíjajú slovenské tradície, že sa tu dá dohovoriť po slovensky a vidieť, ako aj keď niekedy trošku zakonzervovanie, ako zaujímavo tá slovenčina po 250 rokov znie. Galéria Babka v decembri v priestoroch Národnej banky Slovenska usporiada výstavu obrazov maliarok z Kovačice pod názvom Zimná Kovačica. Preto na stretnutie s guvernérom pozvali akurát ženy maliarky. Ponieważ sme dneska zavolali všetké maliarke, ženy, lebo od 3. do 14. decembra tohoto roku bude výstava ženy maliarke, ktoré sa nachádzajú na liste Slovenské inzitné umenie v Srbsku. V istom čase chlapi budú mať Pistorijho palác alebo voľaký bývalý Leninov múzeum, ktorý je na Štefánikovej ulici. Takže jedna od druhej výstave nebude tak ďaleko, ale Bratislavčania aj Slovensku poprvýkrát bude môcť vidieť všetkých maliarov, všetkých 63 maliarov. To je cieľ. Cieľ bol odprezentovať ženy, ktoré budú aj základom publikácie pre zapísanie tohto krásneho umenia do pamiatok UNESCO. Pán guvernér návštevu Kovačice usporiadal aj v lani v auguste. Odtiaľto si vtedy odniesol pekné spomienky a preto aj teraz jeho zastávkou v rámci pracovnej návštevy Vojvodiny bola práve Kovačica. Keď pred dvoma mesiaci spolupracovníci pána guvernéra poslali mi dopis a mail, že plánuje pán guvernér so svojou delegáciou prísť do Kovačice potom, že si odniesol v auguste pekné spomienky, tak poprvé ma to potešilo a nám je to aj úcta, že sa rozhodol pán guvernér znovu navštíviť Kovačicu. No a samozrejme boli sme oslovení, aby sme mu urobili sprievod, čiže Pavel Babka a Pavel Baláš. Delegácia zo Slovenska si v Kovačici obzrela aj evanjelický kostol, navštívila pamätný dom Martina Jonáša a rodinu Nemčekovú. Predtým však zavítali do ženského spolku, kde im jeho členky spolu s predstaviteľkami memoriálneho strediska prichystali tradičný obed. Ženský spolok prichystal chutný, dobrý obed kovačický, čo sa richtuje, voľa kedy, čo naše babičky richtovali, nedelný obed. Tam je polievka zo sliepky, varenovo meso, omáčka, plňanina naša, krumple píre, aj kovačickú ťapšu, aj kompoty k ťapši, aj šaláty. Tradíciu Slovákov na dolnej zemi, konkrétne v Kovačici, predstavili členky ženského spolku výstavou ručných prác a deti oblečené do krojov, ktoré pri podávaní jedál vinšovali. Guvernér Slovenska Jozef Makúch so svojimi spolupracovníkmi po Kovačici navštívil Slankamenské vinohrady, Báčsky Petrovec a Selenču a pracovnú návštevu Srbska ukončili v Novom Sade. V relácii S vami a pre vás teraz následuje zostrih a ukážka, ako to bolo na oslave Dňa školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove.
O jeden rok sme starší, ale samým tým aj bohačí o nové skúsenosti a vedomosti, povedal Janko Havran, riaditeľ školy, vítajúc hostí a vyzdvihujúc pri tom, že je deň školy veľmi dôležitý pre túto ustanovizeň. Slávnostný program pripravili žiaci so svojimi učiteľmi a prednášateľmi. Ako hostia vystúpili predškoláci a žiaci prezradili časť svojich znalostí jazykov, lebo v škole sa dáva veľký dôraz na učenie cudzích jazykov. Tiež ukázali, ako vedia recitovať, hrať divadielko, tancovať, spievať a chór zaviedol prítomných do všetkých častí sveta. Jazyku anglického a chóra i orchester nám niečo pri... A konkrétne čo ty robíš? Z nemeckého recitujeme. Čo ste sa to učili recitovať? O priateľstve. My robíme choreografiu. Aká je to choreografia, kto vás nacvičil? Nacvičil pani učiteľka Miluška Stošičová. Ktorá pieseň? Laka Misa Negra. Páči sa vám tancovať? Áno. Je niečo zvláštne, podľa čoho si tento školský rok budeš pamätať? Podľa toho, že sme učili delenie aj krát. Podľa toho si budeš pamätať tento školský rok? Áno. Aj po recitovaní. Čo to ide s recitovaním? Pa závodenia. Lebo si učinkovala na závodení? Áno. V škole sú hrdí na početné úspechy žiakov, hoci ešte nemožno robiť celkovú súvahu, lebo sa očakávajú republikové súťaže. Technická vybavenosť je dobrá a táto škola sa od tohto školského roku nachádza v pilot projekte Ministerstva osvety a je to elektronický denník. Čo sa týka úspechov, môžeme povedať, že sme mali veľmi dynamický školský rok s veľa aktivít. Súťaže niektoré sú ukončené, ale ešte niektoré súťaže hlavne republikovej úrovni nás čakajú, takže by sme nejaký súhrn robili iba potom, keď sa oni ukončia. Deň školy, v tejto škole momentálne koľko žiakov? V tejto chvíli je 271 žiak zapísaný. V našej škole, ako to bude 1. septembra, uvidíme. Počítame, že zostane približne rovnaký počet žiakov. Aj v budúcom období prioritou školy bude sledovať súčasné dosiahnutia a umožniť tak žiakom čím kvalitnejšiu výuku. V ukážkovej cvičbe o bezpečnosti v doprave na cestách prednedávnom účinkovali žiaci školy Hrdinu Janka Čmelíka a organizátormi v rámci podujatia Týždeň bezpečnosti v doprave boli Obecná rada pre bezpečnosť, príslušníci policajnej stanice Stará Pazová, príslušníci hasičskej jednotky, tiež lekári Domu zdravia. Prečo musíme dodržiavať pravidlá v doprave a čo sa môže stať v prípade neúctievania, ukázali žiakom príslušníci policajnej stanice Stará Pazová a príslušníci hasičskej jednotky, tiež lekári Domu zdravia. Podujatie sa uskutočnilo v rámci Týždňa bezpečnosti v doprave v organizácii Obecnej rady pre bezpečnosť. Žiaci mali možnosť pozrieť si, ako sa ošetrujú zranení a tiež sa okrem iného naučili, ako sa bezpečne prechádza cez cestu na druhú stranu ulice. Majú hľadiť ľavo i pravo. Keď vozíme, máme hľadiť ľavo pravo, kde vozíme aj napred, aby sme voľakoho nezbucli. Načím, aby sme sa viazali pojas a načím hľadiť ľavo pravo, keď sa prechádza cez cestu, aby nás nezgazilo auto. Keď je zeleno svetlo, máme prejsť ulicu, ale ak nie to semafor, potom musíme hľadiť ľavo pravo. Keď je to semafor, potom môžeme prejsť ulicu, a keď nie je to semafor a menšia ulica, môže sa isto prejsť, nemusíme hľadať. Nikdy netreba zabudnúť, že sme všetci účastníkmi v doprave, buď ako pešiaci či vodiči. Preto dodržiavajme predpisy.
Práve v Deň mladosti v tomto roku generácia, ktorá ukončila gymnázium v dávnom roku 68, oslávi 50 rokov ukončenia školy. V tom dávnom roku 1968, ktorý poznačili veľké svetové udalosti, v Starej Pazove ukončila gymnázium jedna skupina dievčat a chlapcov, ktorí sa kamaráčia aj po polstoročí a pestujú priateľstvo. Práve toto zlaté jubileum v tomto mesiaci oslávi spomenutá generácia. V 68. roku sme skončili gymnáziu. Našej generácii boli tri triedy. Jedna bola prírodný smer, a dve boli družstvený smer. Povolávam všetkých žiakov, aby sa 25. mája ozvali, keď budú oslavy 50 rokov od Maturevoj. V tej dobe gymnázium Bránka Radičeviča bolo jediné v tejto časti Sriemu a spoločne ho navštevovali príslušníci rozličných národov. Nikomu nezáležalo na tom, kto je kto, a práve preto tieto priateľstvá trvajú na celý život. Predsa gymnázium nesiedlilo v terajšej budove. Zozbierame sa bývalej našej gymnázii. Dnes je to Slovenská škola Janko Čmelík, kde sa stretneme o 6. hodine. Z jubilejnej generácie sú početní ekonomisti, právnici, žurnalisti, až doktori vied s bohatými kariérami. Práve oni v Deň mladosti oslávia 50 rokov maturity. Yeah.
Tieto dni sú akosi prelomové pre 8-ákov, lebo pomaličky sa chýli ku koncu školský rok, pripravujú sa na záverečné skúšky a samozrejme, že čoskoro majú priniesť rozhodnutie o tom, kam ďalej, keď ide o pokračovanie školenia. V pokračovaní tejto relácie pozrieme si, ako je to v zdravotníckej škole v Novom Sade, aký je záujem o túto školu a čo ona všetko ponúka. Na strednej zdravotníckej škole 7. apríla v Novom Sade výučba prebieha v troch jazykoch – v srbčine, maďarčine a slovenčine. Táto škola je jediná zdravotnícka škola u nás, ktorá má aj slovenské oddelenia. Trudimo sa, da što više privučemo deci iz slovačkih sredina, bez obzira. Usilujeme sa prilákať čím väčší počet žiakov zo slovenských prostredí, tak z okolia Nového Sadu, ako aj širšie. Môžem povedať, že sú všetci vítaní. Takmer všetci, ktorí sa prihlásili do našej školy, sa aj zapísali. Pomerne často sa stáva, že aj keď sa v prvej lehote nedokážu zapísať, zostanú prázdne miesta a potom sa zapíšu v septembri. Zaujímavý je fakt, že bez ale všetci naši žiaci končia školu s výborným prospechom. Po slovensky sa učia žiaci, ktorí si zvolili smer zdravotná sestrička technik. Každoročne sa na tento smer zapisuje 30 žiakov. Tu ide o smer zdravotná sestra technik, kde sa učia o ošetrovateľstvo, znamená predmety, máme odborné, všetky máme na po slovensky, máme odborných učiteľov, lekárov, všetci sa po slovensky, aj môžu sa pripravať pre ďalej školenie. Znamená, tento smer je najlepší, pretože sa veľmi pomáha, znamená ľuďom, nie najťažší, ale najkrajší, lebo sa robí s ľuďmi a myslím si, že to je veľmi, veľmi pekne robiť aj pomáhať ľuďom. Aj myslím si, že je toto veľmi dobrá profesia aj perspektívna všade vo svete. Chcem vám pomáhať ľuďom, aj tá práca s nimi sa mi veľmi páči, aj mám záujem o medicínu, tak som si túto školu vyvolila. Učíme sa všeličo, čo sa môže nájsť v nemocniciach, a ako sa napráva posteľ, ako sa robí so dezinfekciou, sterilizáciou, aj také veci v nemocniciach, čo sa robí. Mala som rád pozerať aj série, aj filmy, ktoré mali súvis so zdravotníctvom. Aj bolo mi to tak zaujímavé, aj vždy som mala rád pomáhať ľuďom. A povedz mi, koľko ti to pomohlo, že si pokračovala sa vyučovať po slovensky? Som sa v základnej škole vyučovala po slovensky a mohla som sa tak nadoviazať s tým, aj mi bolo samým tým aj ľahšie. Veľmi ma zaujímalo, ako ľudia aj prácu s nimi aj pomáhať im, keď sa vlastne chorí. Kto chce vlastne robiť aj s ľuďami, aj kto, koho zaujíma toto, tak chcela bych vlastne čím viacej na nás jesť to, aj aby sme všetko viacej aj pomáhali ľuďom. Ovde je interakcia između živých ľudí. I to nemôže svako da radi. V zdravotníctve ide najmä o interakciu medzi ľuďmi a to nedokáže každý. Chcem zdôrazniť, že sa v našej škole žiaci učia práve tej empatii voči chorým ľuďom. Taktiež je dobré, že v pokrajinskom sekretariáte pre vzdelávanie pochopili, v akej miere pacientom pomáha, keď ich niekto osloví v ich materinskom jazyku. Je to významný a správny krok k zotaveniu. Maturanti si na základe bodov získaných na maturitných skúškach budú môcť voliť strednú školu. Prihlášky na maturitné skúšky budú prebiehať koncom mesiaca a konečný poradovník na stredných školách bude uzavretý v prvej polovici júla. V Starej Pazove stretáme magistru Jarmilu Gerbocovú, kurátorku krajanských zbierok v rámci Slovenského národného múzea v Bratislave. A pani Gerbocová nie je poprvýkrát ani v Starej Pazove, ani v Srbsku. Prichádza sem už, ako hovorí, vyše 20 rokov, má za sebou početné projekty a najnovšie, čo ju privádza sem, je výskum etnozbierok, ale súkromných domov, s ohľadom na to, že tento rok je rok kultúrneho dedičstva. Pani Gerbocová, čo je to teraz také aktuálne a čo robíte vo Vojvodine a v Pazove?
ťažká otázka, ľahká otázka, ťažká odpoveď. Tak by som povedala. Robím projekt, keďže ste spomínali, pani redaktorka, že je rok svetového kultúrneho dedičstva, tak som sa zamerala na spracovanie, a výstup má byť knižné vydanie, na spracovanie slovacík v múzeách, v pamätných domoch, v etnodomoch a v súkromných zbierkach Slovákov po celej Vojvodine. Ale ešte vám neviem povedať, chcem si to nejako poeticky nazvať, ešte stále neviem ako. A čo ste to videli, pokiaľ ste pobudli, koľko ste vlastne dlho už v Starej Pazove a vo Vojvodine práve zámerom tohto projektu a čo ste to také videli a zistili? Vravíte vy, že všakovo. Všeličo som videla, pretože už vlastne už som robila banát, už som robila báčku a teraz som za týždeň vzala Sriem. Bola som okrem týchto vecí, bola som napríklad aj v štátnych múzeách, bola som v Múzeu Vojvodiny v Novom Sade, bola som v Národnom múzeu v Zreňanine, to je tá oblasť muzejná, a potom sú tam naše slovenské veci, potom som bola, pamätný dom som si nazvala pamätný dom Martina Jonáša v Kovačici, ktorý som, to bolo pre mňa takou cťou, cez ministerstvo kultúry, ministerstvo zahraničných vecí a vtedajšieho nášho ambasadora v Belehrade ma poverili, nech v rámci svojho pracoviska, historického múzea, v rámci Slovenského národného múzea, mi umožnia spracovať pozostalosť uja Martina Jonáša, postaviť scenár a stálu expozíciu. Tak to je ten pamätný dom. Druhý pamätný dom som si zvolila s týmto názvom v Kisáči, pamätný dom biskupa Beredyho. Myslím, že viacej pamätným domov nebudem mať, ale potom sú etnodomy. A etnodomy sú takmer v každej lokalite Báčky, v každej dedine Báčky, Banátu a Sriemu. Viete, vždy je to ináč. Vždy to má inú štruktúru, vždy musím použiť inú formu dotazníka, inú formu otázok, tým je iná forma odpovedí. Niekde je to viac, niekde som spokojná viacej, niekde menej. Ale je to fajn, teším sa na to. No a teraz vlastne končím Sriem. Mám strašne veľa materiálu, mám takmer tisícky fotografií k tomu projektu, lebo ten projekt bude, tak výsledok toho projektu bude tak zvláštne koncipovaný. No bude, povedzme, tak poviem, že napríklad 30% textu a 70% bude obrazového materiálu. Čo vás tak zvlášť zaujalo napríklad práve v Starej Pazove? V Starej Pazove, samozrejme, že hej. Niekde som napríklad nenašla na farách materiál, pretože predtým som robila projekt, som sa zaoberala ochotníckym divadlom na Dolnej Zemi a špeciálne túto vetu je taká postava, ktorú nám môžu zavideť hocikto z histórie divadelníctva. Vladimíra Hurbana Vladimíra, jeho Ľudmilu, jeho sestru Ľudmilu, takže tam som v archíve našla na evangelickej fare, som našla nielen spustu dokumentov, ale napríklad, čo je zaujímavé aj z pohľadu toho, kto tú knihu bude používať, som našla aj predmety po Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi a po samotnú VHVčku. To ma zaujalo. Samozrejme je úplne identický ľudový odev, ľudový kroj. Je úplne nie identický s Bačkou a s Banátom. Každý je vravím, ako som povedala, samostatný. Ale toto je najsamostatnejší, by som povedala. Tak to ma zaujalo. No. Chceli si doložiť? No vlastne k tomuto nie som už potom chcela spomenúť iba, ako bude asi vyzerať knižka, hotová kniha. Teda najviac fotografií, obrázkov a málo textu, verím, že to bude zaujímavé a páčivé. Ale nadovšetko aj bude mať tú veľkú hodnotu pre budúce generácie. Áno, lebo nebudú tam nejaké moje teoretické štúdie, nejaké závery, alebo také, nechcem to v tomto duchu niesť, pretože ku všetkej úcte, k tomu, čo som videla, to nie je tá parketa, že by ste o tom mohli písať vedecké traktáty. Ale som si povedala, že takú knihu ešte Slováci vo Vojvodine nemajú, tak robenú, tak ako napríklad robili Slováci dávno, pradávno, môj kamarát v Maďarsku, tiež o pamätných domoch,
a vlastne veľmi zaujala. Ja chcem robiť tú knihu z pohľadu toho, že keď ju dostane, keď si ju kúpi návštevník, keď bude prezentovaná po Vojvodine, bude prezentovaná aj inde po Dolnej zemi. Zaujíme v prvom rade možno každého isto, ale turistu je určená, nechcem povedať, že je to taký turistický bedeker, absolútne nie. Ale tak, aby sme navnadili turistu na to, alebo používateľa tej knižky, že aha, že tuto sa asi pôjdem pozrieť. Ono to bude, vravím, málo percent textu, iba taký informatívny pre toho používateľa knižky, aby sme ho navnadili na to, že ja sa tam pôjdem najbližšie pozrieť do tej dediny. Teda už takmer 20 rokov, čiže vyše 20 rokov prichádzate na tieto priestory. Za vami sú početné projekty, ale aj publikácie. Napríklad aj publikácia Svadobné vinše Slovákov vo Vojvodine. Po výskumoch, po pobyte tuná, keď sa vrátite na Slovensko do Bratislavy, koľko vlastne návštevníci v múzeu v Bratislave majú záujem, vedia a chcú vedieť vlastne o živote a o tom, čo sa robí a ako žijú vôbec Slováci na Dolnej zemi? Viete, za mojich čias, keď ja som študovala alebo na gymnáziu, alebo na vysokej škole, tak v podstate o Slovákoch na Dolnej zemi sa nevedelo. Alebo proste my sme žili v takej dobe, ako sme žili. Ale myslím si, že teraz je vlastne všetko otvorené, sú všetky možnosti a to ma veľmi teší, že túto problematiku robím v podstate sama, ako muzejník, muzeológ. Nerobím to po privátnej linke, po súkromnej, ale robím to vlastne cez inštitúciu, vďaka inštitúcii. A to, že mám kolegov v múzeu, ktorý jeden je kurátor na numizmatiku, to znamená, že na staré mince, ale z oblasti Slovenska. Druhý zasa robí historické zbranie, opäť z toho nášho územia. Tretí robí cechálie, opäť z nášho územia. A vždy, keď prídem zo služobnej cesty, majú veľký záujem, musím im porozprávať, čo bolo. A takisto je záujem aj o tie knižky. Len škoda je, že práve sme sa teraz pozerali s kolegyňou Katkou Verešovou včera večer, že do našej Slovenskej národnej knižnice, ktorá má právo povinného vytlačku, ako aj Národná biblioteka v Belehrade, žiaľ, neviem prečo nejakým spôsobom sa tie knižky vychádzajúce v zahraničí, ale to nejde iba o moju knižku, o moje tituly. Ale to, čo vydáva Slovenské vydavateľské centrum v Petrovci, čo vydáva vydavateľstvo Ivana Krasku v Nadlaku, v Rumunsku, iné vydavateľstva zahraničí v podstate nemáme a tie knižky tam nie sú. Takže ako hrebendovci to vláčia títo riaditeľi a vydavateľov spomenuté. Ale myslím, že áno, keď sa urobí výstavný projekt, ako som robila výstavné projekty, tak áno. Aj po dvoch storočiach, alebo viac ako 20 rokov, ako prichádzate sem, ešte stále máte materiál, ešte stále skúmate, nachádzate nové informácie. Práve aj tentokrát, kým robíte jeden projekt, či možno zároveň pátrajúc po niečom, nájdete niečo nové a už rozmýšľate o tom ďalšom a novom projekte? A či ešte stále je čo skúmať na týchto priestoroch? Keď idem s muzejným šoférom, tak ideme a vidíme architektúru, vidíme balkánsku architektúru štítov domov, tak napadne hneď človeka alebo výzdobu, domy tzv. Tehličkavie. Vidíme toto, čo na Slovensku napríklad nie je, tak človek už napadne, no tak na budúce, ale toto ešte tiež nie je spracované. To kultúrne dedičstvo treba. A mám tu potom takých priateľov veľmi dobrých, ako spomínanú pani Verešovú, pána Valenčíka, pani Milku Berediovú z Kysáču. Takže to sú také vlastne, na ktorých, aj na ostatných, mám tu stovky, možno aj viac priateľov, na ktorých sa môžem spoľahnúť. Takže nápadov je veľa, ale aby človek mal čas. Tak ja potom verím, že bude ešte príležitosti, aby ste prišli do Starej Pazovy, aby sme sa znovu stretli a samozrejme, že vám želám zdarnú a úspešnú prácu. Úspešné ukončenie nadovšetkým tohto projektu a potom aj tých ďalších. Ďakujem pekne, to nie je iba môj projekt, ste zabudli povedať. To je vlastne bez vás, dolnozemcov, to, keďže je to dolnozemská tematika, by som to neurobila. Ďakujem pekne aj vám všetkým.
Evangelizácia, ktorá prebiehala v tomto roku pro Christ, teda prilákala veľký počet divákov vďaka internetu. A vďaka súčasnej technológii mali možnosť tieto večery a prednášky, rozhovory sledovať aj staropazovčania, no predsa aj vy to môžete, vážni diváci. V pokračovaní ponúkame zostrih zo 6. večera, keď sa hovorilo na tému Boh ma motivuje. Náš ďalší host nelieta, aspoň nie takto vzduchom, pochádza zo Siegenu. Žil, študoval a pracoval v Kanade a Freiburgu. Od roku 1997 žije a pracuje v Chemnitz. Je teológom, sociálny pedagóg a dôstojník. Ale nie vo vojsku, ale v armáde spásy. Od roku 2009 je členom nemeckého spolkového snemu. Je ženatý, má 4 deti. Tešíme sa, že je tu a vítame ho srdečne. Frank Heinrich. Dobrý večer. Frank, prišiel si z Lipska z Berlína. Srdečne ťa vítame. Bol to taký zvláštny týždeň. Nová vláda, nová kancelárka. Ty si tiež volil, nepýtam sa ako. Vieš viac ako ja? Nová kancelárka? Novozvolená kancelárka. Ďakujem. Zatiaľ som ešte politicky ako tak v obraze. Chcem sa jednoducho opýtať, aký bol tvoj týždeň? Niekoľko tvojich dojmov. Taký týždeň, plný rokovaní, čo je vlastne každý druhý, už je dosť plný. Aj emócií. Začne sa to od rána, od pol osmej. V priemere som bol tento týždeň doma tak okolo pol jednej v noci. Vlastne už na druhý deň. Myslel som si. A to sa potom nedá hneď zaspať, lebo toľko toho emocionálneho je v nás. Vo výbore pre ľudské práva sme diskutovali okrem iného aj o Syrii, Filipínach, aj o veciach, ktoré súvisia s vierou. V Egypte budú voľby. Ja som v tom výbore a často sa dostanem ku smutným informáciám. Vidím, že už si sa poriadne rozbehol. Sú to témy, ktoré sa ťa dotýkajú. Voľby novej vlády sú za nami. Chcem sa ťa ešte opýtať. Práve si spomenul, že si dôstojníkom armády spásy. Porozprávaj nám v krátkosti, za čo armáda spásy bojuje a ako sa človek stane dôstojníkom. O tom by som dlho vedel rozprávať. Armáda spásy bola založená, pretože jedna rodina v Anglicku, bola to rodina farára, pochopila, že existuje ešte aj niečo iné ako to, čo sa odohráva v bohoslužobných miestnostiach. Tam vonku je núdza. A tak priložili tomu obrovský význam bojovať, aby sa ľuďom v núdzi dostalo sociálnej starostlivosti, rovnoprávnosti, aby sa im jednoducho vôbec nejako pomohlo. A to by malo pohnúť spoločnosťou, aj jednotlivcami, akým som ja. Za toto bojuje armáda spásy. V mnohých krajinách rozdielne zorganizovaná a často na pokraji spoločnosti. Takže medzinárodne činná, často na pokraji spoločnosti, asi v 130 krajinách. Prečo tie vojenské pojmy a hodnosti? To má korene v britskom spoločenstve národov. Tam sa chodí v uniforme do školy. Dôvodom je, aby nikto zvonku nevidel, či je niekto chudobný alebo bohatý, čo zarába, koho predstavuje. Na tomto mieste si jednoducho rovný. A naši kazatelia, ktorí študovali teológiu a pracujú v sociálnej sfére a v duchovnom poradenstve, alebo sú na fare a aj v sociálnej práci, oni sú potom dôstojníkmi. No a keď si dôstojníkom, ktoré hodnosti sú ešte pre teba? Generál? Nie. Začínaš s dôstojník, s hodnosťou poručíka ako začiatočník, potom je to už podľa veku, keď sa staneš kapitánom alebo majorom, teda podľa služobného veku. Aha, preto som pri hodnosti kapitána aj skončil. Nie, žartujem. A potom ťa vymenujú podľa úradu,
Môžeš sa stať majorom, podplukovníkom alebo generálom a ten sa bude celosvetovo práve teraz v maji voliť, bude zastupovať armádu spasy na 4 až 6 rokov. To, čo armáda spasy robí a čo si vlastne ty robil, to je vlastne to, čo tebou práve hýbe. Niečo si už spomenul, obchod s bielým mesom, ľudské práva. V tomto našom svete sa neobchoduje len s tovarom, ale aj s ľuďmi. Môžeš krátko opísať, aké sú tie najväčšie výzvy? Ako si to máme predstaviť? Všeobecne sa to v oblasti ľudských práv vo svete vyvíja čím ďalej tým horšie. V angličtine na to máme pojem shrinking spaces, teda keď sú ľudia stále viac obmedzovaní v osobnom prejave, v slobode tlače, pri pomáhaní spoločnosti. Všimol som si, že vo výbore pre ľudských práv, že väčšina tém sa týka všetkých na svete okrem nás, až kým sa nás nedotknú. Ja som tým tak trochu ovplyvnený. Téma obchodu s ľudským mesom, práve čo si spomenul, to sa nás musí týkať osobne. Existujú tri oblasti a to je strašné, keď o tom niekedy počujeme. Obchoduje sa s pečeňou, slezinou, s čímkoľvek, čo máme v tele. Obchodovanie s orgánmi, presne. Viacero krajín tu vyčnieva, takže to ovplyvňuje výsledné čísla. Nedieje sa to v Nemecku, ale Nemci sú zákazníkmi. Potom tu máme obchod s ľuďmi v pracovnej oblasti, napríklad čokoláda, alebo keď si pozrieme v mobiloch, máme koltán, to je taká vzácna ruda. A potom tu máme vykorisťovanie prostitúciou, nútenou prostitúciou, to sa týka Nemecka najviac. My sme krajinou, kam sú hlavne dámy, 95% je žien, zavlečené pod falošnou zámienkou, a potom sú vykorisťované, alebo sa dostanú do nejakej nútenej práce. My sme tranzitnou krajinou a sme krajinou, z ktorej sú ľudia, ženy a muži zavlečení. A je hrozné vedieť, že sme si to dlhý čas vôbec nevšímali. Aj to, že napríklad nevestince sa dajú tak ľahko zaregistrovať ako nejaká väčšia party. To si musíme predstaviť. V Nemecku sú prostitútky, ženy, ktoré žijú v našich mestách, ale z tých domov sa už nedostanú. Prišli sem pod nátlakom. Pod nátlakom alebo mylnou predstavou, falošnými sľubmi, z niektorých krajín aj ponukou opatrovateľky a potom sa to zmení na takúto strašnú situáciu. Si aj predsedom spolku spoločne proti obchodovaniu s bielým mesom. Keď vidíme takú núdzu, zamotanie sa do tých sietí, ktoré sú také silné až nepreniknutelné, čo môžeme vôbec urobiť? Čo môžeš ty urobiť? Teraz to už môže zavažiť aj môj úrad, no tu je potrebno mnohých iných, ktorí sa budú tiež angažovať. Už som spomínal, že som bol v Berlíne, kde sa stretol ten spolok spoločne proti obchodovaniu s bielým mesom. Existujú najrôznejšie spolky, ktoré sa stretávajú, ako napríklad v mojom meste. Tam je spolok Augsburské ženy proti prostitúcii. Oni sa chcú za to proti tomu postaviť. Sú zase iní, ktorí založia tzv. Bezpečné domy, pretože tí chcú anonymne prijímať a chrániť ľudí, ktorí sa z toho dostali. Iní chcú zase na to upozorňovať. A v tomto našom spolku sme si stanovili viacero cieľov, až potom ako štvrtý je možná zmena legislatívy. Iná téma, ktorou sa zaoberáš, je sloboda vierovyznania. Sú ľudia, ktorí sú v súžení, sú prenasledovaní alebo sú minimálne znevýhodňovaní na základe ich viery. Sú medzi nimi aj kresťania, ale nielen oni. Ich počty stúpajú. Aká je tá situácia? Ako si to máme predstaviť? Približne o aké počty ľudí sa jedná? Ľudí, ktorí trpia alebo vyznávajú vieru, ktorá nie je akceptovaná. Čísla sa nedajú presne vyčísliť. Vieme, že krajiny, ktoré nemajú náboženskú slobodu, tie sú na svete vo väčšine. To znamená, či je človek kresťan, alebo bahaista, alebo istý druh moslima, nie je možné ani vstúpiť do niektorých krajín, pokiaľ človek nesľúbi a písomne nepotvrdí, že nepatrí k určitému moslimskému typu. A tak je to aj s kresťanmi. Väčšine krajín idú kresťania na nervy.
Ale v Iráne to nie sú kresťania, ale bahaisti, ktorí sú najviacej prenasledovaní. A tu je to tak, že som na tomto mieste mimoriadne citlivý. Som rád, že teraz môžem za to bojovať, pretože moji rodičia začali, už keď som mal takých 14-15 rokov, navštevovať ľudí v Rumunsku za železnou oponou. Často mali Biblie v batožine, ilegálne. A na nich boli naše hračky. My sme boli takí rodení pašeráci. Ale vďaka tomu sme spoznali prenasledovaných. A na vlastné oči sme videli, ako moji priatelia potom išli do väzenia. A môj prvý politický počin bol, že som sa prihlásil na demonstrácii za jedného z mojich priateľov pred jeho veľvyslanectvom v Nemecku. Nikdy by som si nebol pomyslel, že by som sa niekedy ešte správal inak. Vždy je spôsob, ako to urobiť. Myslím si, že či už ide o obchodovanie s ľuďmi alebo o prenasledovanie nebožských menšín, myslím, že musím trošku počúvať svoje srdce. A tu je moje srdce pre slobodu. Tu bolo moje srdce preto, aby ľudia netrpeli, pretože majú nejaký nesprávny náboženský názor. Rozprávaš to tak, že človek nezbada, že si zanietenie s celým srdcom tomu, čo robíš. Robíš to z presvedčenia. Môžeš nejak ozrejmiť, čo má všetko tvoje angažovanie sa v politike spoločne s tvojou vierou? No, povedal som, že pochádzam z rodinného prostredia, ktoré bolo a je veľmi kresťanské. A tak som si pomerne rýchlo uvedomil, že treba robiť to, čo sa ma vnútorne dotýka. Na začiatku som sa zasadzoval pre slabých v mojom meste a v okolí. Pracoval som v malej kaviarni, do ktorej mohli prísť ľudia na štedrý večer, lebo na štedrý večer je najväčší počet samovrážd aj v Nemecku. A ja som chcel aspoň trošku takú dostupnosť zabezpečiť, a tak sa človek môže stať dôstojníkom armády spásy, áno. Lebo srdce horí, srdce, ruka, ústa, to patria spolu. To je praktická teológia. A potom som chcel načúvať a sedel som na takejto akcii, ako je teraz tu, a tam to niekto presne tak povedal. Môj priateľ vpredu povedal, potrebujeme viacej ľudí, ktorí sa zapoja, ktorí sa pohnú. Ty budeš pracovať s bezdomovcami, ďalší s alkoholikmi, ďalší bude robiť na obchode s ľuďmi, teda nie na obchodovanie s ľuďmi, ale proti obchodovaniu však. Áno, rozumiem. A tu by som si ich prijal viac, povedal. A ja som si vnútorne zatiaľ pesť. A potom hovorí, a chvíľku bol ticho, a potom povedal, potrebujeme aj ľudí, ktorí ktorí pôjdu s nasadením, že budú kryť chrbát, pomôžu dvíhať celkovú úroveň. Potrebujeme ľudí v správe, v politike. A to bol plný zásah. A to ťa trafilo? To ma trafilo presne v tej chvíli. Nad tým som vôbec neuvažoval. Pre mňa to neprichádzalo do úvahy, som človek harmonie a keď Boh má nájsť niekoho pre úlohu v politike, potom harmonický človek nie je najlepší predpoklad. Ale angažovanosť a zanietenosť, to je dobrý predpoklad. To hej. Tvoj životopis je pozoruhodný. Dozvedeli sme sa, že si dôstojník, pašerák a poslanec. To je zaujímavé. Otázka je, komu by sa to takto malo povedať. Áno, Frank, ešte jedna poznámka. Biznis stretáva Afriku. Stretol si sa s obchodníkmi, manažérmi, podnikateľmi za jedným stolom s cieľom podporiť rozvojové projekty v Afrike. Ako to vyzerá? Veľmi často máme problém ako poslanci, čo spájame s našou prácou, s teoretickým, legislatívnym a diplomatickým pohybom v Berlíne. Čo to má dočinenia s našim volebným obvodom? Čo to má dočinenia so mnou a s Chemnicom? Na jednom takom podujatí sa zišli vyslanci ku téme voda, to je moja silná téma. Myslel som si, že to môžeme priniesť do Chemnicu. A tak som sa rozprával s priemyselnou obchodnou komorou, pozval som všetkých vyslancov, štátneho tajomníka. Zapasili sme celý deň s podnikateľskou sférou, s ľuďmi, ktorí premýšľali o možnom investovaní v Afrike, aby sa spojili. Lebo stále len počúvali o krízach, chaose a vojne. Robím toto už 4 roky. Prichádza tak 30 až 40 veľvyslanectiev spolu, prichádza aj 100 ľudí z podnikateľskej sféry, ktorí povedia, že im to leží na srdci, že chcú viacej urobiť, lebo v konečnom dôsledku ide o časť daní, ktoré môžeme dať na pomoc a rozvoj, to je len kvapka na horúci kameň.
Keď však naša podnikateľská sféra a náš svet obchodu budú spolupracovať, ťahať sa jeden povraz, potom vidím šance, zvlášť pre ten susedný kontinent Afriky. Chýli sa teda ku koncu aj dnešné vysielanie. My sa samozrejme tešíme na nové stretnutie o týždeň, keď pripravujeme pre vás nové obsahy a hlavnou udalosťou na budúci týždeň v tomto vysielaní je v každom prípade, že budú dni starej Pazovy v Bratislave. Tak tešíme sa na to stretnutie a dovtedy majte sa pekne. Dovidenia.